Čo ti napadne ako prvé, keď sa povie inscenácia Testosterón divadla Andreja Bagana v Nitre? No, napadne mi samozrejme režisér Peter Mankovecký, ktorý to s nami robil, a vlastne paradoxne mne napadne Vysoká škola muzických umení. Pretože my sme to predstavenie naskúšali tesne hneď potom, ako sme prišli z VŽMU sem do divadla. A väčšinou sme boli spolužiaci, čiže ja, Milan Ondrík, Máťo Nahalka a Ďuro Hrčka. A tým, že Manky bol vlastne náš pedagóg, tak ja som mal naozaj pocit, že som sa znovu vrátil naspäť na Vysokú školu muzických umení. Ja tam mám najhoršiu scénu zo všetkých, pretože ja tam mám tú fajčiarsku scénu, kde ja hovorím tie poučky, ktoré nejakým spôsobom musia na seba nadväzovať, a niekedy to dáva veľmi ťažký zmysel a kolegovia do toho improvizujú. Takže tam sa stane, keď mi povedia nejakú hlúposť, zaimprovizujú si nejakou sprostosťou, tak niekedy ma to veľmi vyhodí a potom z toho vznikajú rôzne vtipné situácie. A viem, že sa mi raz stalo, že sme sa tak stratili, že mi nikto nevedel vlastne nahodiť text. Šepkárka kričala niečo z portálu, čo som nemal šancu počuť. Takže som vlastne sa postavil, išiel som si pre scenár, zobral som si scenár a so scenárom sme to vlastne tú scénu dohrali a bolo to vlastne divácky veľmi úspešné.